vyzerala veľmi dobre, bola výborne oblečená, všetko vedela, na všetko vedela reagovať. Má to zmysel pre finančné inštitúcie a má to zmysel pre mňa ako pre poradcu. A ja som nechápal, že prečo iní ľudia v tom nevidia zmysel. Pre mňa to bolo nepochopiteľné. A samozrejme, že prvé 2 roky, ako som rozbiehal Bulharsko, tak som videl more asi raz. Ja by som ľuďom odporúčal, keď môžem dať teda nejaké odporúčanie, aby určite nabrali odvahu a skúsili. Vo finančnej skupine Partners veríme, že aj náročné finančné témy sa dajú komunikovať zrozumiteľným spôsobom. Počúvaním podcastu Financie pri káve sa zorientujete vo svete financií skôr, ako dopijete svoju kávu. Niektoré rozhodnutia, ktoré možno zo začiatku vyzerajú ako niečo strašidelné, ako niečo, čo nás môže desiť, lebo sú niečo, čo nepoznáme, sa časom môžu ukázať ako to najlepšie, čo nás v živote postretlo. Aj malý krok môže úplne zmeniť náš život. Podobné rozhodnutie urobila jeden z riaditeľov spoločnosti Partners Group SK, Tomáš Škultéty. Dobrý deň. Dobrý deň. A my sa v dnešnej epizóde podcastu Financie pri káve povenujeme práve tomu, aké to je pustiť sa do niečoho nepoznaného a skúsiť niečo nové. Tak pán Škultéty, povedzme možno na úvod, aké boli vaše začiatky vo financiách, ako si na to spomínate, keď ste sa ešte len tak nejak akože povedzme, že rozbiehali. Tak ja som začínal ako ešte študent na vysokej škole. Mal som 22 rokov a spomínam si na veľa, ale spomínam si na také 3 momenty. Jeden bol, keď som sedel na jednom z prvých školení, tak sme tam boli skupinka približne 10 ľudí a bol som tam ja, ktorý som nevedel nič o financiách, nevedel som nič o obchode, nemal som absolútne žiadne skúsenosti v tejto oblasti a sedela tam pani, ktorá mohla mať okolo 40, robila 20 rokov v banke a vyzerala veľmi dobre, bola výborne oblečená, všetko vedela, na všetko vedela reagovať. A ja som si vtedy tak kladol otázku, že dobre, keby ja som klient a mám možnosť si vybrať, že či by som chcel mať za poradcu mňa alebo tú pani, tak je to jasná voľba. Ale na druhej strane, akože mňa to motivovalo, aby som sa viac vzdelával, aby som popracoval napríklad aj na svojom outfite, na komunikácii, na znalostiach vo financiách. Takže to bol jeden taký moment a potom si pamätám ešte 2 také, ktoré mi utkveli. Jeden bol, keď som sedel s jedným takým rodinným známym a chcel som mu predstaviť vlastne, že akú službu klientom idem ponúkať. A ja som mu to teda začal prezentovať a keď som mu začal dávať otázky, tak to bol pán, ktorý bol odo mňa o 20 rokov starší, skúsený, tak on mi vlastne na každú otázku odpovedal iba, že no pokračuj. Hej, a ja som tak, akože tak som pokračoval, som začal vysvetľovať a potom znova som sa ho spýtal nejakú otázku a on hovorí, že no pokračuj. On mi neodpovedal na otázky a tak som sa začal cítiť veľmi divne a potom vlastne na konci stretnutia on mi vlastne povedal, že vieš čo, dám ti jednu dobrú radu, nájdi si nejakú poriadnu prácu. Hej, tak to bola pre mňa taká facka a ja som nechápal, že, lebo ja som v tej službe videl od začiatku veľký zmysel. Že to má zmysel proste pre klientov, má to zmysel pre finančné inštitúcie a má to zmysel pre mňa ako pre poradcu. A ja som nechápal, že prečo iní ľudia v tom nevidia zmysel. Pre mňa to bolo nepochopiteľné. Takže musel som sa naučiť vlastne pochopiť aj to, že nie každý má rovnaký pohľad na vec ako ja. Jasné. A musel som sa naučiť lepšie komunikovať, aby som možno im ten môj pohľad vedel dať. Že trošku otočiť ten ich názor na tú situáciu. Takže bolo to zaujímavé, bolo to náročné, ale postupne, ako som sa stal skúsenejším a skúsenejším, tak už to išlo. No, vy ste vlastne teraz už viac menej sa presunuli trošku. Ja by som na úvod možno povedala aj to, že vlastne v roku 2018 vznikla ako keby sesterská, nazvime to spoločnosť Partners Group v Bulharsku. A v podstate vedeli ste vy hneď od začiatku, že sa budete angažovať do tohto projektu? Bolo to hneď také, že rozbiehame niečo nové, tak idem do toho? Alebo to ani tak nebolo zo začiatku takto? Ja keď som sedel na riaditeľskej rade, kde nám bolo odprezentované, že firma sa chce rozšíriť do Bulharska a bola tam vlastne taká prezentácia o potenciáli toho trhu a potom na konci Na konci bola otázka, že kto by chcel ísť rozbiehať Bulharsko, tak ja som hneď zodvihol ruku. Že bola to taká spontánna reakcia, že išiel by som, lebo ja mám rád výzvy, hej, že ja mám rád keď mám nejaký, povedzme, kopec, na ktorý môžem sa snažiť vyliesť, hej, takže mám rád výzvy, tak som hneď zodvihol ruku. No a potom si pamätám, keď som prišiel domov
A začal som sa s tou myšlienkou pohrávať a hovorím manželke, že vieš čo, ideme rozbiehať Bulharsko, ja by som to asi išiel skúsiť, hej, že je to taká nová výzva a tak, a ona ma počúvala a potom hovorí, že a čo si o tom myslíš, sa jej pýtam. A ona mi vraví, že no ako ťa poznám, tak viem, že keby si nešiel, tak by si to potom lutoval, takže choď a vyskúšaj to, že v podstate nemáš až tak veľmi čo strátiť. Takže takto sa to nejak celé zrodilo, no a potom vlastne ja som si tam zohnal nejaké prvé kontakty, dohodol som si prvé stretnutia, no a už potom odvtedy, už je to vlastne 7 rokov, čo tam chodím. Čiže v podstate to nebolo ani také, že niečo nepoznané, niečo nové, ale skôr taká výzva, hej? Že také niečo, čo viete zase prekonať a možno, že dokázať aj sám sebe, že sa to dá zvládnuť, hej? Áno, bola to pre mňa výzva a bolo to v období, kedy tu na Slovensku som mal vlastne také obdobie, že čo sa týka práce s klientami, tak sa mi veľmi darilo, aj čo sa týka budovania tímu, takže bolo to také, že som si veril, že viem, ako to robiť a viem, ako to rozbehnúť a bola to taká nová výzva, takže to prišlo pre mňa by som povedal, v pravej chvíli. Super. A možno vedela manželka, že do čoho ide aj ona? Lebo ja teda prezradím, že vy ste sa tam vlastne normálne potom naplno presunuli aj s ňou. Vy ste tam teda nejakú dobu aj pôsobili. Kedy prišlo, alebo ono to tak nejak postupne dozrelo k tomu, že to bolo ako keby na plný úväzok, tá práca v tom Bulharsku? Takto ešte manželka, to som zabudol povedať, že ona vždycky od začiatku, ako sme boli spolu, tak ona vždycky hovorila, že ja by som chcela bývať pri mori, hej. A jak som povedal Bulharsko, tak ona hovorí, že dobre, Bulharsko má more, tak choď, hej. A samozrejme, že prvé 2 roky, ako som rozbiehal Bulharsko, tak som videl more asi raz, hej, čo som tam bol. No ale potom vlastne prišla pandémia. To bolo práve 2 roky, zhruba 2 roky potom, ako sme to začali rozbiehať. A vlastne pre mňa bolo veľmi ťažké a veľmi náročné tie 3 mesiace, kedy bolo všetko zavreté na začiatku tej pandémie. A vtedy vlastne to Bulharsko bolo veľmi krehké, tam vlastne nikto z mojich spolupracovníkov ešte nebol manažér. A veľmi to bolelo vtedy, veľmi sme na to trpeli. A tým pádom okamžite, ako sa tie hranice otvorili a dalo sa do toho Bulharska vycestovať, tak sme sa s manželkou zbalili a išli sme tam. Nevedeli sme na ako dlho, ale hneď sme sa zbalili a vedeli sme, že tam potrebujeme byť. Hej. Ja som jednoducho potreboval s tými ľuďmi byť naživo, sa s nimi stretávať, lebo online je to ako vzťah. Hej, že keď si predstavíte, že by ste mali na diaľku, hej. Že by ste mali vzťah online. Hej. Jednoducho sme ľudia a veľmi často napríklad ja vravím, že jedna z najintímnejších vecí, ktorú ako ľudia medzi sebou môžu robiť, je napríklad zdieľať spolu jedlo. Hej, takže už len také maličkosti, ako zobrať kolegu na obed alebo na večeru, veľakrát veľmi pomáha budovať vzťah a niekedy napríklad pomáha aj ako líder, keď my môžeme síce, keď si to porovnám online alebo naživo, tak my môžeme síce rozobrať tie isté témy, ale niekedy pre ľudí je veľmi dôležité, keď ten líder je len tej miestnosti a dýcha s nimi ten spoločný vzduch. Hej, takže nedá sa bohužiaľ, alebo možno našťastie v práci s ľuďmi nahradiť ten osobný kontakt, takže preto sme sa hneď rozhodli tam ísť a vlastne boli sme tam 2 roky. 2 roky. No tak to je celkom dlhá doba, ale možno ako na úvod reagovalo vaše okolie, alebo teda možno známy, okrem manželky teda, ktorá teda chcela asi teda k moru, tak možno ten zvýšok okolia, keď ste im oznámili, že teda idete tam do toho naplno, že sa tam normálne presúvate na teda v tom čase ešte na neurčitú dobu. Manželka reagovala veľmi pozitívne. Samozrejme, že ja som vtedy mal gro biznisu v Sofii, čo nie je pri mori, ale pri mori je jedno z najväčších miest v Bulharsku Varna a určite som mal v hlave, že by som chcel ten biznis rozbehnúť aj tam. Takže my sme sa dohodli, že dobre, poďme do Bulharska, presťahujeme sa do Varny. Takže manželka bola spokojná, že bola pri mori a ja som si povedal, že dobre, keď tam už budeme, tak ja rozbehnem tú Varnu. Čo sa mi aj podarilo, dneska tam máme 2 kancelárie a vlastne mám tam 2 manažérov. No a takže manželka bola rada, dokonca po 2 rokoch, keď sme vlastne išli naspäť na Slovensko, teraz bývame tu, ale ja teda často cestujem do Bulharska, ona niekedy cestuje so mnou, tak keď sme sa sťahovali naspäť, tak manželka vyslovene to bolo ľúto, hej, že nechcela ísť veľmi naspäť. Tiež nevedela, že do čoho sa ide, no. Tak a čo sa týka zbytku rodiny, tak ja som mal to šťastie, že
moja mama bola vždy taká, že mi dávala slobodu. Nikdy ma nedržala doma, od malička som mal veľkú slobodu, nikdy ma nejak nemikromanažovala, ako by som to povedal. Samozrejme, mala ma pod kontrolou, ale dávala mi slobodu, ja som chodil aj do zahraničia, ona vždycky mi povedala jasne, choď. Takže to bolo fajné, že tak aj verila vo vás. Áno, verila a zároveň ma nechala porobiť chyby, nie fatálne, hej, ale... Také, čo vás niečo naučí. Takže pre moju mamu to nebolo nič... Ja som aj tak nebol stále doma, hej, takže stále som bol niekde preč. Aj napríklad teraz ja keď cestujem, tak už moja mama, ona keď mi volá, tak vlastne ona mi zavolá a pýta sa, kde si? A hovorím, že vieš, čo som v Kanade. A ona, že hej, a čo tam robíš? Že ona vlastne ani nevie, kde presne sa nachádzam, ale to som rád za to, že som mal takú slobodu, takže moja rodina to brala v pohode. A to je zase na druhej strane dobré, lebo teda mali ste aj vy možno z ich strany nejakú tú dôveru a podporu, že teda sa to dá zvládnuť a že aj keby sa niečo stane, tak proste vás to len niečo naučí a môžete skúsiť znova. Možno aj preto som mal tú odvahu tam ísť, lebo aj v minulosti ako študent som išiel, ja neviem, do Ameriky niekoľkokrát, do Švajčiarska a tak ďalej a že tá mama ma nechala, takže ja som sa nebal ísť niekde do zahraničia a skúsiť niečo. A aké boli vaše prvé dni v Bulharsku? Keď si teraz tak spätne na to, možno, že aj keď ste ešte pendlovali teda medzi Slovenskom a Bulharskom, možno potom aj keď ste sa tam presunuli teda na stálo, začínalo sa tam ako keby od nuly. Ste hovorili, že tam nebolo vlastne aj počas tej pandémie, neboli tam nejakí manažeri, čiže tam bolo treba tých ľudí nejakým spôsobom naučiť aj to, čo my tu už vieme dnes u nás, ale teda aj to, čo možno sa dá aplikovať len na ten bulharský trh. Tak ako si spomínate na to rozbiehanie tam? Spomínam si, my sme, takto ja, keď predtým ako som išiel do Bulharska, tak som tam bol raz ešte dávnejšie na jednej rozlúčke so slobodou na 3 dní, takže viac menej veľa som o Bulharsku nevedel. Vedel som, kto je Christo Stoičkov, hej, známy futbalista a vedel som, že oni krútia hlavou naopak. Áno. Hej, to je všetko. Nikoho som tam nepoznal. A pamätám si na tie začiatky, boli sme tam s manželkou, keď som tam išiel prvýkrát, tak sme išli spolu a vlastne už na prvom stretnutí si pamätám, že prvý človek, s ktorým som mal také pracovné stretnutie, tak si pamätám, ako on ma hodinu presvedčal, že to nemá zmysel v Bulharsku, že tam nikto nemá peniaze a tam nič nefunguje a keď to vybudujem, tak aj tak mi to zoberie mafia a podobné veci, takže ja som mal po prvom stretnutí, som mal fakt chuť, že sa musím ísť osprchovať na izbu z tej negativity, ale potom samozrejme ostatní ľudia boli normálnejší, takže to bolo len také prvé stretnutie. A tak bolo to náročné na začiatku, hovorím, nikoho som tam nepoznal, my sme to tam budovali úplne na zelenej lúke, vlastne ako firma, ale ja som sa, aj keď sme sa tam presťahovali s manželkou, tak ja napríklad som určitú dobu bol aj v Spojených štátoch a vo Švajčiarsku hlavne a vždycky som sa chcel vrátiť domov odtiaľ. Vždycky som to bolo také, že som tu len dočasne a neviem si predstaviť, že by som tu žil. Ale ak sme sa presťahovali do Bulharska, tak aj ja, aj manželka sme sa necítili, že by sme neboli, my sme sa cítili ako doma. Čiže nepripadali ste si tam takí cudzí. Nepripadali sme si v cudzine, proste úplne bez problémov si viem predstaviť tam žiť. A čo bolo možno najťažšie, alebo naopak možno aj najľahšie, keď si to teraz tak spätne sa na to pozriete, tak čo vám tak zarezonovalo? Prekvapujúco pre mňa bolo dosť ľahké prekonať jazykovú bariéru. To som bol prekvapený, ale potom som si uvedomil, že vlastne je to slovanský jazyk, on je dosť podobný a ja som mal vždycky talent na jazyky, nemal som nikdy talent na nejakú fyziku, chémiu, ale jazyky mi nejak rýchlo išli do hlavy a hlavne ja som taký typ, že ja sa nebojím robiť chyby. Čiže ja sa napríklad nebojím rozprávať. Aj keď viem, že neviem ten jazyk poriadne, tak ja proste budem rozprávať. Hej? A tak to je najlepšie, áno. Že si to človek... A že ja sa nehambím za to, keď niečo skomolím. Dokonca moji spolupracovníci, keď som prvýkrát prednášal vlastne taký seminár, ktorý robíme po bulharsky, tak samozrejme ja som si to sám preložil pracne cez prekladač a celý deň som si to hovoril nahlas, som sa to učil, aby to bolo zhruba 100 ľudí, bolo na tom seminári, ja som išiel prvýkrát hovoriť celý ten seminár po bulharsky a vlastne dodnes moji spolupracovníci dokonca máme takú skupinu, vlastne taký skupinový chat, ktorý sa volá, že Dušite na Tošo. To je akože Tošo je moja prezývka a tie Dušite to sú akože duše
lebo ja som na tom seminári vlastne niečo skomolil, som povedal zle, namiesto ľudia som povedal akože duše, hej? A oni mi to nepovedali, ja som 2 roky o tom nevedel, že to hovorím zle. Aha, okay. Čiže že vás nechali v tom žiť. Ja som to 2 roky školil zle, oni sa na tom chychúňali, dokonca založili skupinu na to. Ja som nevedel, že nazvali tú skupinu tak. Hej, najprv oni ma do tej skupiny nepozvali, že oni mali len skupinu, ktorá sa tak volala, potom ma tam pridali. Takže až potom po 2 rokoch som zistil, že vlastne ja to hovorím a že je to všetkým strašne vtipné, ten spôsob, ako to hovorím. Ale pre mňa proste to bolo, že ja sa nebojím robiť tie chyby a jednoducho tá jazyková bariéra pre mňa nebol problém, čo pre veľa ľudí je pre mňa prekvapujúce, aký je to neprekonateľný problém pre nich sa naučiť nejaký jazyk alebo začať hovoriť v nejakom jazyku. Vy ste sa, koľko, ja si to pamätám, 3 roky alebo koľko to trvalo, kým vy ste začali plynule rozprávať po bulharsky? Ono to išlo tak postupne. Ja som sa na začiatku naučil tú azbuku, vlastne to písmo, aby som vedel čítať, písať a mal som takú jednu učiteľku, ktorá ma naučila úplné základy a potom aj s manželkou sme sa učili spolu a potom ja som si počúval audioknihy, audioknihu takú po bulharsky a potom ja som začal vlastne ich počúvať a rozprávať. Hej, a postupne to bolo lepšie a lepšie a lepšie. Toto presne si pamätám, že my sme vlastne niečo riešili a vy ste zrazu spomenuli, že už normálne s nimi komunikujete po bulharsky, čiže to, áno, to je akože, tá jazyková bariéra môže byť pre ľudí strašiak, že to je ťažko prekonateľné, ale tak dá sa to, no keď človek chce, tak v podstate to ide. Ja som sa toho tiež trošku bál, lebo vlastne ja som išiel do krajiny, ktorej jazyk som nepoznal. Vedel som po anglicky, takže ja som, že na začiatku som potreboval iba ľudí, ktorí hovoria po anglicky, ale prekvapivo to bolo proste fakt pre mňa akože ľahké, no. Najťažšie, čo bolo najťažšie, bolo získať si dôveru na začiatku, lebo ja som tam prišiel vlastne jeden cudzinec, ktorý im tu niečo sľubuje, niečo rozpráva, a teraz získať si tú dôveru tých ľudí, že sa ku mne pridajú a že budú veriť v to, že im to prinesie výsledky a že budú veriť v to, že skutočne je to tak, ako im to vravím a že napríklad my ako firma dodržíme slovo, tak to bolo na začiatku najťažšie. Že nájsť tých prvých, ktorí mi tú dôveru dajú. No a potom už teraz je to samozrejme jednoduchšie, lebo my tam máme dneska, ja tam mám viac ako 100 spolupracovníkov, mnohí z nich sú veľmi úspešní, takže už je čo ukázať a už je to oveľa jednoduchšie získať si tú dôveru. Sa ľahšie dajú presvedčiť. Bol tam možno nejaké také, že majú aj oni v Bulharsku, lebo teda u nás je to, tak aby som to uviedla, čo chcem povedať, že u nás máme možno niektorí ľudia, alebo teda stretávame sa aj s takými negatívnymi možno názormi, majú možno aj v Bulharsku takéto, že možno o to ťažšie bolo presvedčiť nových ako keby spolupracovníkov, že nech to idú vyskúšať, či tam nemajú aj nejaké predsudky voči finančným sprostredkovateľom alebo finančným službám. Funguje to možno aj tam, je to tam také rozvinuté tieto finančné sprostredkovanie, alebo to bolo aj akože úplne niečo nové pre ten trh? Je to iný trh, úplne iný ako u nás. Viac menej takú službu, ako robíme my, tam nerobí nikto. Komplexný finančný plán, komplexné finančné plánovanie. Sú tam firmy, ktoré predávajú poistenia, sú tam firmy, ktoré predávajú rôzne požičky a úvery, samozrejme, že áno, ale takúto komplexnú službu, ako robíme my, tam nerobí nikto. Čiže možno o to ťažšie bolo ich presvedčiť, alebo teda získať si tú dôveru, ako ste povedali. Áno, je to vlastne iný trh. U nás ten trh je už na Slovensku taký, že veľa ľudí už má skúsenosť s nejakým finančným poradcom, takže tu je to skôr o tom, že ich človek potrebuje zaujať, v čom je tá moja služba jednoducho lepšia ako zbytok trhu. V Bulharsku je to o tom, že tam ich jednoducho, tam si treba získať dôveru, že vôbec oni sa otvoria takej službe. Hej? Alebo ešte poviem iný príklad. Napríklad, čo sa týka životného poistenia, tak vlastne na Slovensku, myslím si, že keď sa stretnem s klientom, tak ja by som povedal, že 9 z 10 ľudí má životné poistenie. Keď sa stretnete s 10 klientami v Bulharsku, tak 2 z 10 ľudí majú životné poistenie. Hej? Takže napríklad v tomto je to veľký rozdiel v tom trhu. No a práve k tým rozdielom sa chcem inak aj dostať, že možno ešte nejaké ďalšie rozdiely, aj čo sa týka možno nejakej mentality ľudí, alebo možno nejakej práce s klientmi. Vidíte aj v tomto nejaké rozdiely? Je tam viacero vecí, ktoré sú spoločné a takto, ja by som povedal, že až také veľké rozdiely nevidím. Myslím si, že máme veľa spoločného, lebo
aj my sme Slovania, aj oni, hej, čiže keď zájdeme ešte niekde, lebo treba poznať aj históriu trošku tej krajiny. My sme boli dlhé roky pod nadvládou vlastne Rakúsko-Uhorska, hej, oni boli 500 rokov pod Turkami. Potom my sme boli v socializme, oni boli v socializme. Čiže naozaj to myslenie tých ľudí je veľmi podobné. Myslím si, že aj oni, aj my sme všetci, ja tomu hovorím, že si v hlave nosíme dedičstvo socializmu. Jednoducho stále to niekde v tých génoch máme. Proste to, čo tu ten socializmus za tie roky spravil s nami, to niekde podpísalo. Tak sa to podpisuje a vnímam to aj v Bulharsku. Na viacerých veciach, hej, napríklad za socializmu jednoducho človek nemal možnosť, ako si zarobiť viac peňazí, jediné mal možnosť, ako ušetriť. To znamená, že to ľudí viedlo k tomu, že čo sa dá, si urobím sám. Aby som jednoducho ušetril. Hej? Kdežto v dnešnom svete, a toto je stále aj na Slovensku, hej, že v dnešnom svete už je to tak, že ušetríš viac peňazí, keď sa zveríš do rúk niekoho druhého, zaplatíš mu za to, lebo v konečnom dôsledku ti to bude ušetriť čas, alebo ti to ešte zarobí peniaze v našom prípade. No ale stále, možno aj na Slovensku, ale v Bulharsku jednoducho je tá mentalita, že ja si to urobím sám. Hej? A to je vlastne taký pozostatok toho socializmu. A sú tam aj ďalšie aspekty, hej, to je aj tá nedôvera, aj jednoducho, že sa ľudia snažia stále nejako to, jak by som povedal, nejako ten systém oklamať. Hej. Takže to sú všetko, podľa mňa, to je všetko takéto dedičstvo, ktoré máme zo socializmu. A vidno to aj v Bulharsku, alebo napríklad ešte to vidím na službách. Oni majú oveľa lepšiu kuchyňu ako my. Ja sa vždy teším, pozajtra idem do Bulharska naspäť, ja sa vždy teším, keď si tu objednávam jedlo do kancelárie, ja sa vždy teším do Bulharska. Oni proste majú jedlo fakt oveľa lepšie. Podľa mňa majú najlepšie šalaty na svete. Nikto nerobí lepšie šalaty ako oni. Ale prídete do dobrej reštaurácie s vynikajúcim jedlom, ale proste tie služby bohužiaľ sú tak ako tu, alebo ešte horšie. Hej? A to je znova vlastne taký podľa mňa znak tých postkomunistických krajín, že my jednoducho tie služby ešte nevieme poriadne robiť. V čom vnímam rozdiel? Čiže toto máme spoločné. A v čom vnímam rozdiel je, že podľa mňa hlavný rozdiel je, že oni mi prídu byť viac pragmatickí ako národ. Pragmatický znamená, že možno orientovaný krátkodobejšie. Že jednoducho spravím to, v čom vidím nejaký krátkodobý prospech. My sme menej pragmatickí. V tomto vnímam za tie roky, čo tam chodím, úplne najväčší rozdiel. A možno ešte, že u nich podľa mňa rodina je na vyššej priorite, alebo možno vyššou prioritou ako u nás. Hej, proste tá rodina je naozaj na prvom mieste. To je zase asi pozitívny aspekt, keď si to zoberiete z pohľadu našej služby, lebo teda akože plánovanie financií je pre tie rodiny niečo, z čoho môžu benefitovať, čiže v tomto prípade asi je to plus. Určite, akože tí najlepší klienti alebo nechcem povedať najlepší klienti, ale klienti, ktorí najviac oceňujú tú službu, sú rodiny s deťmi. Super. A možno, že boli aj nejaké momenty, kedy ste si povedali, že to nedáva zmysel, alebo že ste začali trošku pochybovať, že do čoho ste sa to pustili? Alebo teda, ak boli takéto momenty, tak možno, že ako ste ich zvládli? Bolo to hlavne v tých prvých možno 2 rokoch. Úplne na začiatku som samozrejme pochyboval, či to vôbec pôjde, či potom bude vlastne dopyt, či sa s tými ľuďmi bude dať. Napríklad mne jeden človek povedal predtým, ako som išiel do Bulharska, som si robil rôzne prieskumy a pýtal som sa aj ľudí, ktorí napríklad v Bulharsku robili a tak ďalej. A jeden človek mi napríklad povedal, ktorý tam mal nejaký biznis, mi povedal, že že Bulhári, že oni vás oklamú vo všetkom. Že akože oni vás v konečnom dôsledku oklamú a prídete o to, alebo niečo takéto mi povedal. A ja som si povedal, že OK, akože to, že oklamali teba, to neznamená, že oklamú aj mňa a tým pádom, jasné, oni sú takí napríklad, že na začiatku oni meškávali, hej. Nevedel som niekedy, ako si dať s nimi rady, ale zasa ja si vždycky poviem, že však sú to ľudia a tie základné princípy, to je jedno, odkiaľ sme, tie základné princípy máme rovnaké. Každý chce
byť dôležitý, každý chce byť vypočutý, každý chce byť úspešný, každý je iba človek, to znamená, že tie základné princípy tam sú a ja som sa snažil vždycky nájsť spôsob, ako s nimi pracovať, tak, aby nám to fungovalo. Takže na začiatku to bolo, tá pochybnosť bola skôr, že či tá služba sa tam ujme v tej krajine, lebo tiež som mal taký názor, že títo Balkánci, že oni sú takí, že oni nešetria, oni všetko rozhadzujú a tak, a to nie je pravda. Hej? Takže keď som zistil, že vlastne je dopyt po tej službe a ľudia majú o ňu záujem, tak už potom to bolo len o tom nájsť spôsob, ako s nimi pracovať. Hej. Čiže možno aj keď tam sú na začiatku také, keď sa vrátim k takej tej nejakej hlavnej myšlienke, že ísť vyskúšať niečo nepoznané, niečo, čoho sa možno človek na prvý pohľad zlákne alebo bojí, že je to také niečo nové, tak ono treba potom si len nájsť tú cestu, že keď to človek chce, tak sa to proste dá nejakým spôsobom dosiahnuť. Čo vám tento krok do neznáma dal? Aj možno nielen po tej profesionálnej stránke, profesne, ale teda aj tak osobne. Lebo predsa len je to nová krajina, iní ľudia, ste spovedali, že aj nejaké také iné spôsoby fungovania, komunikácie, tak ja predpokladám, že vám to asi niečo dalo. Čo to je? Čo vám to dalo? Ja by som to možno povedal, že mne to dalo, vlastne je to taký, a bol to, a stále je to celkom veľký tlak. Hej, že pustiť sa do niečoho takéhoto, je to celkom veľký tlak, ale našťastie ja som ten človek, ktorý, keď ja mám ten tlak, tak ja neutečiem od toho, ale práve, že začnem rozmýšľať nad tým, ako by som to mohol zvládnuť, ako by sa to dalo, ako by som sa s tým mohol vysporiadať, ako by som to mohol prekonať a tým pádom veľmi ma to posunulo, to, že som sa rozhodol ísť do Bulharska. Myslím si, že keby som nešiel, tak by som dneska aj osobnostne nebol tam, kde som. Mne to pomohlo napríklad v sebadisciplíne, v plánovaní, v komunikácii, obrovským spôsobom mi to pomohlo. V nejakej, že som oveľa lepšie zorganizovaný. A tým, že sme to tam rozbehli celkom vo veľkom, tak viacero vecí vieme riešiť oveľa, napríklad s takou väčšou rozvahou. Dalo mi to aj taký väčší nadhľad. Napríklad pre mňa cestovanie, strašne veľa ľudí sa ma pýta, že aj ako to môžeš takto často, že ty furt lietáš, hej, že stále proste cestuješ hore-dole a pre mňa je to už tak niečo v zóne komfortu, že dobre, ja proste idem na letisko, porobím si nejaké veci, alebo čítam knihu, niečo si pripravujem, potom sedím v lietadle, tam si zasa niečo porobím, potom sa presúvam proste, akože pre mňa to nepredstavuje absolútne žiadne, nič mimo zóny komfortu. Takže veľmi ma to posunulo, že ma to vlastne tlačil dopredu, hej. Myslím si, že aj veľa ľudí dneska sa tak strašne veľa hovorí o work-life balance a moji kolegovia všetci vedia, že toto je moja obľúbená téma v úvodzovkách. Áno. Lebo mňa keď sa niekto opýta na work-life balance, tak ja som na to celkom alergický, lebo si myslím, že je to dosť nepochopené. Je to dosť nepochopená téma. Poviem to možno na príklade, že keď človek sa chce posúvať dopredu v čomkoľvek, tak keď si zoberiete, ono je to ako schodením. Že keď chcete kráčať, tak vlastne čo spravíte, je, že keď zodvihnete tú nohu a dáte ju dopredu, tak vy sa vlastne akoby rozhodíte. Že vás to dá do polohy, kde nemáte balans, a na to, aby ste ten balans udržali, tak tú nohu potrebujete položiť dopredu. A zase keď spravíte ďalší krok, tak zasa musíte vlastne mať ten disbalans a zasa tá noha vás vlastne udrží. To znamená, že je to nepochopené. Ja vravím kolegom, alebo aj keď sa ma niekto pýta na ten work-life balance, tak ja sa ho pýtam, že prečo sa ma na to pýtaš? No, lebo ja neviem, napríklad mám toho veľa, alebo som nešťastný s tým a hľadám balans a ja im vlastne vždycky vravím, ale to nesmieš to brať negatívne. To, že hľadáš balans, to je celý život. To znamená, že príjmi to ako dobrú vec, pretože keď chceš, môj názor je, že keď človek chce byť šťastný, aj o tom sa veľa hovorí teraz o šťastí, tak nemôžem byť šťastný, keď chodím napríklad na to isté miesto celý život, keď mám proste ako keby ten stereotyp. Veľa ľudí chce mať taký balansovaný život, že nemám žiaden problém, nemám žiaden tlak, nemám žiaden stres. Áno. Lenže vlastne oni šťastní nebudú, keď to tak nemajú. Hej, to znamená, že ja vždycky vravím kolegom, že to, že hľadáš balans, to je dobré a to budeš robiť celý život, takže to príjmi a
skúsa na to pozrieť z tej pozitívnej stránky a vlastne tí najúspešnejší ľudia sa podľa mňa dostávajú do toho disbalansu zámerne. Mm-hmm. Hej? Takže mňa to veľmi dostalo do disbalansu a ja to vnímam veľmi pozitívne, pretože som si stále kladol otázku, že ako by som to mohol zvládnuť, ako by som to mohol vyriešiť a zatiaľ som stále našiel nejaké riešenia a spôsoby. Mm-hmm. No tak pre tých ľudí, ktorí budú chcieť nájsť balans a work-life balance, tak máme pripravenú jednu epizódu o efektívnom manažovaní času, takže tam sa keď tak o tom dozvedia viac. Ale teda možno keby ste chceli poradiť niekomu, alebo teda keby ste mohli dať nejakú jednu radu niekomu, kto má pred sebou podobnú výzvu, alebo teda možnosť skúsiť niečo nové, niečo nepoznané a spraviť ten taký prvý krok, tak čo by ste mu poradili? Mm-hmm. Čítal som ešte dávno jednu knihu, napísala to Bronnie Ware, sa volá tá pani, a tá kniha sa volá, že 5 vecí, ktoré pred smrťou najviac ľutujeme. Mm-hmm. Ona sa volá po anglicky 5 Regrets of Dying, sa volá tá kniha. A ona vlastne pracovala dlhé roky s ľuďmi, ktorí boli vlastne na smrteľnej posteli. A viac menej ich počúvala a vlastne strávila s nimi veľa času. A ona potom napísala túto knihu, že čo vlastne na tej smrteľnej posteli tí starí ľudia najviac ľutujú. A zoradila to do 5 bodov. Mm-hmm. A teraz si pamätám ten bod číslo 1 a ten bod číslo 1, že bol, že ľutujem a že na tom sa zhodlo úplne najviac tých ľudí. Ľutujem, že som nemal odvahu žiť život podľa seba, ale že som ho žil podľa ostatných. Mm-hmm. Inými slovami, ja si myslím, že ľudia najviac ľutujú, keď nie to, čo urobia, ale to, čo neurobia. Hej, to znamená, že mal som možnosť sa do niečoho pustiť, ale bál som sa. Mm-hmm. Hej, že strach ich napríklad paralizuje. A ja vravím, že teda, alebo keby som mohol niečo poradiť, tak ja by som poradil, že určite sa človek, ak má nejakú výzvu, tak určite nech sa do toho pustí. Keď to nevíde, tak sa niečo naučí, ale podľa mňa nakoniec, akože keď si spraví potom nejaký účet na konci, tak si myslím, že skôr bude ľutovať veci, ktoré nespravil, ako tie, ktoré spravil. Že aj keď to možno nevíde, tak začína ako keby od nuly, nemá čo strátiť, v podstate treba vyskúšať potom znova niečo iné, čo akože niečo ho to naučí. Každopádne určite ho to posunie. Podľa mňa najlepšie sa cítime, keď máme odvahu niečo spraviť a to podľa mňa nikdy neľutujeme, ale skôr ľutujeme vždycky, keď ten strach nás nejako paralizoval. Napríklad, poviem príklad, ešte keď som bol mladý chlapec, tak veľakrát, keď sa mi páčilo nejaké dievča, tak veľakrát som mal strach ju osloviť a vždycky mi to potom bolo ľúto. Vždycky som si hovoril, že hej, čo by bolo keby. Áno, čo by bolo keby. Presne. A keď som niekedy nabral tú odvahu, tak aj keď ma odmietla, tak dobre, chvíľku to zabolelo, ale potom som cítil fajn, že dobre, že proste bol som na seba pyšný, že som nabral tú odvahu. Takže ja by som ľuďom odporúčal, keď môžem dať teda nejaké odporúčanie, aby určite nabrali odvahu a skúsili. Ďakujem vám veľmi pekne. Ja verím, že sme ľudí trošku inšpirovali, motivovali a možno, že si z toho niečo zoberú a ak majú pred sebou nejaké dôležité životné rozhodnutie, ktoré ich možno straší, tak že spravia ten správny krok. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem aj ja. Počúvajte podcast Financie pri káve vo vašich obľúbených podcastových aplikáciách, aby ste neprišli o ďalšie nové epizódy.